V najbližších dňoch hrozí, že daňoví poplatníci Slovenska ako aj Európskej únie môžu prísť o 25 miliónov eur. Škody však môžu byť oveľa vyššie. Včera sme sa dozvedeli z úst predstaviteľov Národnej diaľničnej spoločnosti, že na stavbe úseku D1 Lietavská lúčka Višňové Dubná skala sa skončila tzv. Inventarizácia, teda akýsi sumár dokončených prác, ktoré po sebe zanecháva odchádzajúci zhotoviteľ Salini Impregilo Dúha. Ten si má už zajtra zbaliť kufre, odísť a štát mu má ešte doplatiť 25 miliónov eur. Potom štát rozbehne nové súťaže na zhotoviteľov, ktorí by mali toto dielo dokončiť do roku 2023 a celé dielo napokon bude drahšie oproti očakávanej sume o 130 miliónov eur. To je asi tak všetko, čo včera na takom polotajnom briefingu, o ktorom ani samotné ministerstvo dopravy nevedelo, zverejnili. Toho, čo Národná diaľničná spoločnosť ale nepovedala, je však oveľa viac. Keďže NDSK informuje stroho, tak z rôznych zdrojov sa aj my ako poslanci snažíme dopátrať k nejakým informáciám. Poďme postupne a začnime zľahka s týmito informáciami. Prvým problémom je podľa nás cena za doplatenie pôvodnému zhotoviteľovi. Podľa pôvodne podpísanej dohody mala NDSK zaplatiť Talianom 23,5 milióna eur. Táto suma sa napokon zvýšila o viac ako milión eur na 25 miliónov eur. Prečo došlo k tomuto navýšeniu, nevieme. A nevieme ani to, za čo vlastne máme Talianom doplácať. Už predtým boli v dohode zahrnuté duplicitné platby. Položky, za ktoré zhotoviteľ už raz dostal zaplatené. Čo teda spôsobilo, že manažéri NDSky zvýšili cenu? Taktiež v uvedenej sume boli položky, ktoré neboli bezprostredne potrebné na dokončenie diela. Jednoducho nájdeme v tej zmluve zbytočnosti ako nosníky, ktoré mimochodom sú po záruke, bunky, zariadenie staveniska a iné, ktoré NDSK ani nepotrebuje. Daňoví poplatníci a občania, aj my chceme vedieť, za čo presne idú diaľničiari doplatiť odchádzajúcim stavbárom takmer 25 miliónov eur. Kým neuvidíme podrobný účet, domnievame sa, že tieto peniaze potečú do vrecák odchádzajúceho konzorcia ako odstupné za to, že sa nebude súdiť. Prečo nezvolajú novinárov, ľudí a neukážu konkrétne veci, ktoré za tých 25 miliónov boli nakúpené? Oveľa vážnejší problém ale teraz podhalí kolega Jiří Kubáček. Tak podľa nás s oveľa väčším problémom, ktorý by sa možno dal nazvať katastrofa, má podobu scenára známeho filmu Deň potom. Zajtra zo stavby na dobro odchádza konzorcium Salini Impregilo Dúha a my nevieme, v akom stave nám vlastne stavbu zanecháva. Ešte raz. Zhotoviteľ odchádza a vláda nám doteraz nepovedala, či za tie peniaze postavil svoju časť diela tak, ako mal a v požadovanej kvalite. V akom stave teraz zanechali stavbu? A hlavne, kto zaplatí tie opravy, ktoré budú identifikované? Podľa týchto fotografií, ja vám tu zo pár ukážem, nie sú veľmi zreteľné, ale je zjavné na nich, že je vidieť praskliny pomerne rozsiahle na tých tuneloch, na tých tunelových obmurovkách, ktoré máme k dispozícii. Je jasné, že ešte nedávno boli v tuneli popraskané betónové konštrukcie. Ak doteraz neboli opravené, tak ich bude treba vybúrať a vybetonovať na novo. Na základe písomných dôkazov, ktoré máme k dispozícii, si Národná diaľničná spoločnosť ešte v máji tohto roku objednala firmu na sken tunela, ktorý mal povedať, či je dielo v požadovanej kvalite. Tento sken nás stal všetkých daňových poplatníkov 222 tisíc eur. Kde sú jeho výsledky? Nepoznáme ich. Podľa našich informácií totiž dopadla táto analýza stavu tunela dosť zle. Investičný riaditeľ Národnej diaľničnej spoločnosti pán Jiří Hájek včera povedal toto, citujem. Tunel máme prerazený, je tam hotové viac ako 60% sekundárneho ostenia, ktoré vykazuje určité vady. K
ktoré máme jasne identifikované a o ktorých sa so zhotoviteľom sporíme a máme ich kryté bankovou zárukou. Koniec citátu. Sám teda priznáva, že na odovzdanej stavbe a predovšetkým v tuneli reálne sú chyby. To iba potvrdzuje naše obavy, že časť betónových konštrukcií sa bude musieť vybúrať a opraviť. Banková zábezpeka vo výške 40 miliónov eur, ktorú spomína pán Hájek, je však primárne určená na vyplatenie subdodávateľom. Kto teraz zaplatí milióny eur za vady, ktoré sa objavia deň potom, keď zo stavby odíde pôvodný zhotoviteľ? Vari si nemyslíme, že Salín prežilo a dúha nabehne a bude opravovať to, čo sa už raz urobilo zle. My tomu určite neveríme. Zhotoviteľ už zinkasoval 165 miliónov eur a vláda mu hodlá dať ďalších 25 miliónov eur. Čiže daňoví poplatníci zaplatili spolu 190 miliónov eur a my nevieme poriadne za čo. A máme vážne podozrenia. Naše informácie hovoria o tom, že stav toho diela je naozaj nie v dobrom stave. Toto je veľká nezodpovednosť, arogancia celej vlády, arogancia ministra dopravy, arogancia Petra Pellegriniho, ktorí takýmto spôsobom hrajú neférovú hru s občanmi a zavádzajú verejnosť. My, občania, ktorí za túto nedokončenú diaľnicu zaplatíme 190 miliónov eur, chceme vedieť, v akom je stave a za čo ešte máme platiť. Chceme, aby predložili odborné posudky, analýzy, že či stavebníci, ktorí vybrali Ján Počiatek a Viktor Stromček, si urobili svoju prácu dôkladne a poriadne. Chceme vidieť, kde sú chyby, v akom rozsahu a kto ich bude opravovať a platiť. V hnutí Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti sme presvedčení, že je nezodpovedné poslať 25 miliónov eur na účet zhotoviteľa ako nejaké odstupné, bez toho, aby sme vedeli a mali garancie, že zrealizované dielo je naozaj v kvalitatívne dobrom stave. Je nám naozaj všetkým ľúto, že momentálne je tunel Višňovej naozaj najdlhšou a najdrahšou jaskyňou na Slovensku za spolu takmer 200 miliónov eur.